je mládežník. Je zaujímavé, že keď dáte správny nadpis tomu článku, tak dokáže to tých ľudí zaujať. Ja som tam dal, myslím, že 100 citátov Jean-Jacques'a Rousseau, čo som vybral také naozaj zaujímavé o láske, o živote, o šťastí, o nešťastí. No ale sa to potom chytilo. Proste mne to dokazuje, že keď sa človek postaží, že nejakým spôsobom sa to dá dostať ľuďom, aj napriek tomu, že to teda možno nebude mať nejaký super ohlas, ale pre mňa, keď si prečíta o Rousseauovi 1200 ľudí alebo 1500, tak to považujem za úspech. No, no a takto som postupne vlastne chcel približovať tie svoje články širšiemu počtu ľudí, lebo paradoxne ten môj blog má niekedy väčšiu čítanosť, než keď som to poslal do rôznych médií. Najskôr tie skúsenosti s čitateľmi, mne sa to stáva veľmi často a mám z toho veľkú radosť, že ale nie len blogy, hej, aj v literárnom týždenníku si občas niečo prečítajú ľudia v Národných novinách. No a potom tých ľudí stretnem a mám radosť fakt z toho, že sa to číta. Takže toto je naozaj asi jedno z najväčších zadosťučinení vôbec tvorivého človeka, ktorý, lebo tvorba bolí často, hej, keď človek nemôže potom spať, lebo tie myšlienky idú v hlave a prenasledujú ho až do snov, hej, a keď sa do toho zahlbí, hej. No ale že či to má akože ohlas aj tým, keď menej známe témy, ako kedy. Ako kedy, ja som využil minulý rok 200 ročnice Štúrovcov na to, aby som ich nejakým spôsobom zvýraznil, to, či už to bol Daxner, Francisci, alebo Janko Král, alebo no proste všetci tí Štúrovci, bolo ich veľa. Tak predstavte si, niekedy to malo aj, ja neviem, 1500 videní, niekedy 1000, niekedy 600. Ono sa to strašne striedalo. On, bohužiaľ, práve ten Pohuň mal najmenej a pritom to bol taký prvý významný slovenský malý. Ale občas sa stane taká vec, nie je to síce priamo z blogu, že ma zacituje RTVS. A to fakt? Ale nespomenú ma. Napíšu, že to cituje cituje inštitúciu, pre ktorú som to písal, ale nenapíšu moje meno. To sa už stalo. Takže aj takéto veci sa sledovali. No, viete, keď to nemá kto napísať, ja som jediný človek, ktorý sa tomu venuje, nemajú moc na výber. A oni teda majú, áno, keď je nejaké výročie, tak aby... Ale ja som vďačný tomu človeku, že to citoval. Lebo... Icho pregooglujú a zistia, že kto čo. Ja som veľmi vďačný, že to citoval, lebo konečne som sa ja dostal do hlavného prúdu, čo je teda asi možno premiéra. Veľa robí ten nadpis, hej. Napríklad, myslím, že to bol článok o Janovi 1700 ľudí, hej, Jan Sprek. A dal som nadpis. Básnik, ktorý miloval život. A toto tak sa ľuďom zalúbilo, že to proste čítajú.